Interaktívna tabuľa, základné nástroje, prvá časť. Elektronickú tabuľu môžeme používať ako bielu tabuľu, len na ňu písať, ako projekčnú plochu, premietať PowerPoint prezentácie, PDF dokumenty, filmy alebo iné materiály z počítača, ako multimediálnu tabuľu, prehrávať zvuky, ozvučené filmy, hudobné skladby z počítača. Ak zahrnieme všetky tri možnosti, hovoríme o interaktívnej tabuli. Interaktívnej tabule sa môžeme dotýkať a pracovať s ňou ako s počítačom priamo z plochy tabule. Interaktívna tabuľa môže pracovať v dvoch režimoch. Buď teda pracujeme s hotovými PowerPoint prezentáciami alebo inými softwarovými vybaveniami počítača, alebo ako elektronický flipchart. PowerPoint prezentáciu si napríklad nájdeme na ploche, otvoríme a môžeme prezentovať. Takisto tu mám na ploche PDF dokument, ktorý otvoríme a môžeme takisto pracovať. Tieto adresy sú vhodné pre inšpiráciu, ktoré môžeme ich využiť na vyučovacích hodinách pri samoštúdiu, napríklad je tu kopec materiálov, ktoré si môžeme teda posťahovať, ak sa zaregistrujete. Registrácia je samozrejme bezplatná. Ideme na ďalší slajd. Odteraz už nebudem rozprávať, len prejdem celou touto prezentáciou. Alebo môžeme takto ísť na ďalšiu stranu. Tu sú jednotlivé možnosti nástrojov, ktoré vo finálnom videu budem predvádzať, ako s nimi pracovať, ako tie nástroje efektívne a zaujímavo použiť.